Čuste ľudia! Moje meno je Rici LP, čo všetci poznáte a dneska na tento LP som sa úplne tešil ako kokot. Tešil som sa ako piča proste. Idem zo školy a úplne rozmýšľam, že čo budem točiť, To sa mi stiahla plná verzia Double Landing Real Drift Racing Car a z neviem čoho, len sa to seká ako kokot, čo ma sere. Teraz musím stiahnuť ešte raz. Čo sere, GDAPK to stiahujem, takže ty kokos, ono to nejde, no nevadí, serem na to. No nevadí, môžem sa pustiť do toho LPčka hrania. Mám revolver, ako všetci viete, no môžeme ísť hrať. Ja som bohatý na speed a na všetko to. Pozrite sa, že 7 speed a 5 Acury. To je aké. Hovno, už sa načítaj, kurva. Mne sa nechce čakať. Dneska som sedel v škole proste a úplne som sa nudil. A som sa skoro smrti unudil. Spolužiak, čo sedel vedľa mňa, skoro spal asi hodinu. Čo bolo na hovno, lebo tá hodina bola voľná a ja som nevedel, čo som mal robiť. Som vyzeral ako autista, ja som si vyklepkával po lavici ako kokot. Idem na Free for All. Ďalšie video bude tiež z Respawn. Čo som jebnutý? Z Respawn. Takže čo budeme točiť? Respawn. Však prečo nie? No nevadí, dúfam, že si to tu zoskylíme tieto mŕtky zastraté a plánujem si urobiť nový cech, nový klan. Hovno, netrafil som ho, ja som atlíny. Som onej. Kokot. To čo si No, drbni si cesta k ucha. To sme moc nevybombili, jak tak vidím. Čo? Hovno, však som ani kill nedal, no dal, no jeden. A niečo počujete, akože chrumať alebo tak. Môžem mať tie body, yes. Ešte by to chcelo love. No keď počujete niečo chrumať, to ja tu jem bompary. Akože nerobím tomu reklamu, hej, ale v bufete je to taká jebnutá logika, ako proste kúpite si jeden bompar a platíte 10 centov. Tak prečo si nekúpiť celý balík, čo stojí 80 centov, kurva? Tiež logika. Už je ono. Takže u nás v škole je takáto logika, že to nie je až pekné. No poďme, kurva. A jen ten mor, no čo si sa postral, kámo? Aha, jen ten tlstý špekuň. On ma zadrbe, čo ma za zbran? No hovno! No vyser si oko, ty bazmek. Prdol si, mám tie doxisky, všebrak. Čo som nebol ja? Kde je ten zmrt, čo ho zabil? Kde je ten zmrt? Aký tu má kurva, more? Poď sem, ty kokot. No čo vám, drbe všetkým? Materi. Načítaj si, kurva. A moja medaila tam ešte stále, idem si prejdu. Teraz po ceste ma drbne nejaký debil. Že Wanderbass. Podľa mňa. I'm killing you, bitch. Cibi. Vypni. Kto ma tu kili? Naser si. Ty vole, však tu nikto není.
Keď tak do komentov môžete napísať, aký máte vy názor na školu. Teda ja úplne hrozný, že to až pekné nie. Ja by som tú školu proste podpálil. Ja neviem. No piču, však tam je hovno! No môžem sa im ja na to vysrať, kurva. A hen toho, jak ho prstiem dole, akože nie som uchylný, ale on je, a jak tu uteká, jak sa tu natrása. Hobbit zasratý. Do piče! Čo si jebnutý? Aleluja. Hen veľká zračka kempín. Pomeň niekoho zabiť. Pomeň niekomu rozdrbať ciferník. A hen hovno z Blandermanos. Naser si hovno do ruky. Potom si buchni do čela. Na niekoho mám úplne nervy. Teraz. V tejto hre ako. Tam už si mi... Hovno, kde sa tu ten zjavil? No čo vám, drbeno, naserte si cesnak. Ty idem, on tam ide proste, zrazu len tak sa tu zjaví a zrazu by ma zabíjal, čávo, čo? Hovno ma bude zabíjať. Hen, kde sa zobral? Však tam nebol. Uchyl vydrbaný. Ty si taký vydrbaný. Ach, ja chcem nadávať. No teda už som nadával párkrát. Že párkrát. Počúvajte, dneska vám poviem takú príhodu. Proste som do bufetu kúpiť si tie bombary. A potom som išiel preč proste. Hovno! Veľká prestávka, všetci aké by rozdávali jedlo zadarmo, proste hovno, viete koľko ľudí tam bolo. Každý minimálne jednu pizzu, jednu horálku, jednu vodu. To tam nenažraní tí ľudia v našej škole. By to chcíplo. No to je nemožné ľudia, toto. To je vrchol toto. Idem do bufetu, ani jednu posratú bomparu si nemôžem kúpiť, lebo je tam ľudia, polka školy je tam nasratá v tom bufete a hľadajú, čakajú asi na zjavenie v tom bufete. Každý deň tam je ten istý človek, ten je už asi ten je už špekatý, vole. Špekatý jak. Viete, aký je špekatý? Tak to je špekatý. Dobre, no vidíme sa pri ďalšom videu, teda ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, prípadne odber, síce bolo to na hovno a na budúce videjko asi natočím hovno natočím asi ten drifting, budem mať plnú verziu, takže ja to idem stiahnuť a hrať a vidíme sa pri ďalšom videjku, takže čaute.